Nikdy vlastne v mojej rodine nebol športovec nejaký, tak to je taký celý paradox vlastne, že ja som šla takouto svojou cestou, ale tak ako som už povedala, ten šport bol tak prirodzenou cestou, že on si ma vybral. Ja som sa narodila v Bojniciach, ale len preto, že my v Prievidzi nemáme nemocnicu, takže to bolo také zvláštne, že všetci mi vravia, že som Bojničanka, ale ja sa momentálne už cítim ako Košičanka, lebo tu strašne dlho trávim svoj život a tak som si to nejak zariadila, že aj moje dieťa tu chodí do školy a naozaj už v mladom basketbalovom veku som sa dostala práve sem ako svoje prvé angažmé, takže to tak nejak radím toto za svoju srdcovku a naozaj sa považujem za Košičanku. Ja musím povedať, že môj otec ma začal jednoznačne k tomu viesť a na dvore sme mali veľké ihrisko futbalové a spolu som začal hrávať. Ja som dokonca hrávala aj za chlapcov jeden čas, ale potom už sa to strašne to kolidovalo a musela som sa rozhodnúť medzi futbalom a medzi basketbalom. Keď prišla prvá nejaká reprezentačná ponuka v tých mládežníckych kategóriách, tak som si povedala, že asi toto je ten smer, ktorým by som sa chcela venovať, ale naozaj ten futbal som využívala veľmi dlhé roky aj na basketbalových tréningoch, lebo niekedy sme hrávali aj ten futbal a bolo vidieť, že som sa tomu venovala a naozaj ja by som si aj teraz napríklad zahrala futbal. V 96. som prišla do neznámeho mesta. Pán Benninghaus vtedy ma odkúpil vlastne z prievidského klubu. 16-ročná vo veľkom meste, pre mňa vo veľkom meste samozrejme to bola wow, čo teraz, ale som taký samorast a proste som bola šťastná, že som sa mohla tak skoro odpútať od rodičov, že som nebola závislá na nich, že som ich zbytočne nezaťažovala tým a ten klub ma naozaj veľmi podporoval aj v tom štúdiu a ten basketbal v tom období tu bol na takej úrovni, že som mohla rásť hore. Dal mi príležitosť ďalšia vec a myslím si, že v tom momente som si uvedomila, že raz sa sem vrátim. Nedovolilo by mi veľký puberťák, pretože ten čas na to naozaj nebol. Tam bol jednoznačný cieľ a tvrdý tréning a naozaj to, čo zažívali deti na tých internátoch, alebo tie nočné životy u mňa vôbec absolútne nefungovalo, lebo či už leto som mala plné reprezentácii, alebo následne bola sezóna, tak sa to veľmi ťažko skobovalo a ja som si to viac menej začala užívať ten normálny život až po nejakej 30-ke, takže asi to bolo také nejaké dobiehanie potom. Vtedy to bolo tak, že v mladom veku ste nerozmýšľali nad tým, či sa tým chce živiť. Bola to nejaká šport bol prirodzená súčasť života. To sa momentálne už úplne vytratilo, je to veľká škoda, ale my sme to naozaj tak brali a potom až časom si človek uvedomil, keď boli nejaké reprezentačné zrazy a bola tá možnosť myslieť do budúcna, že môžete byť profesionálny športovec, až potom začnete uvažovať, ale pre všetkých ľudí bol šport prirodzenou cestou a tak aj pre mňa. Už ako 14-ročnej myslím, že mi dali možnosť prijaviť si hrať za ženy. To neviem, či v tom období to bol, neviem, myslím si, že aj historický moment nejaký pre slovenský ženský basketbal a už v 16 som prišla do Košíc a potom som prešla do Ružomberka, kde boli moje asi najúspešnejšie obdobie, kde som získala 2 roky európsky titul a aj tak si myslím, že bol pre mňa čas posunúť sa ďalej. Ja išla som do Maďarska, neskôr do Čiech, kde som trávila veľmi dlhé obdobie, kde som získala ďalší európsky titul a mnoho ďalších ocenení, keďže sme z 8 rokov asi 6 krát boli vo Final Four najlepšie v Európe, takže toto sú také naozaj veľmi, veľmi vzácne momenty a až nakoniec som zase, tak ako som povedala, že to vo mne tak nejak zanechalo, že som sa chcela vrátiť sem a vrátila som sa do Košíc, aj keď ešte s malou takou prestávkou som odišla na 4 mesiace, myslím, že do Jekaterinburgu, do Ruska. Sedemnásť titulov dokopy, neviem koľko presne slovenských, ale dokopy, či už ruské, české, maďarské a práve slovenské, tak myslím, že dokopy bolo 17, čo si myslím, že nie je malé číslo, ale každý má také špecifické, či už v Maďarsku sa to oslavovalo neskutočne, boli sme na námestí, bolo tam celé mesto a v tom mojom mladom veku, keď som tam bola, to bol tak neskutočne silný zážitok pre mňa.
V tom Brne sa to oslavovalo, takže v tom období to každý čakal od nás, aby sme boli majstri, ale aj napriek tomu sme si vždy dokázali z toho urobiť neskutočnú radosť a potom som si to tu užívala tu s týmito fanúšikmi. Posledný titul bol úplne špecifický v tom, všetci vedeli dopredu, čo sa stane. Všetci verili samozrejme to, že ukončíme tým zápasom domácim tú sériu víťaznú, že sa staneme majstrami, ale malo to takú horkastú príchuť, pretože ten koniec videli naozaj všetci ľudia naživo a možno sme to nikto nechceli pripustiť, ale vedeli sme, že to tak bude a že nám nepomôže k tomu ani plakať, ani nič, ale keď som poslednýkrát ešte vtedy na posledných nejakých 20 sekúnd vstúpila na palubovku, vedeli sme, že vyhráme a vedeli sme, že to je môj posledný zápas, tak to bol taký naozaj úplne iný pocit a vtedy mi ušli, nikdy v živote sa nerozplakala cez zápas a vtedy mi naozaj ušli slzy do očí, takže to bol taký asi špecifický moment pre mňa. Ja som bola aj kapitánka veľmi, veľmi dlhé roky aj v reprezentácii, aj v Košiciach a niekedy to nebolo ľahké, lebo teda dievčatá to mali veľmi ťažké, pretože som si vždy povedala, čo som chcela a povedala som im to aj do očí, čo sa v ženskom kolektíve nemusí. Práve preto niekedy je asi jednoduchšie fungovať medzi mužmi, ale vyslúžila som si niekedy aj drsné také prezývky alebo niečo, ale vždy som si to vyriešila a naozaj som sa snažila mať čistú cestu. Čo sa týka trénerov, to znamená, že asi najviac mi dala možno v tých začiatkoch Natália Hejková, ktorá mi dala vôbec možnosť hrať a posunúť sa nejak ďalej. A tým, že ona bola taký silný človek, aký bol, čo preukazuje aj doteraz, ostalo je to doteraz, že jednoznačne má takú neskutočnú vlastnosť, ako tréner vie urobiť výborný kolektív. A ona, som presvedčená o tom, že z toho dosahuje tie výsledky, ktoré dosahuje. Ale zažila som aj úplne iných trénerov. Či už v Brne to boli veľmi kľudní, alebo tu som zažila tak impulzívneho trénera od takého kľudného trénera, že z každého som si zobral to, svoje a snažila som sa nájsť v tom nejaký taký ten balans, že naozaj, že ten ženský kolektív je veľmi špecifický a keď ho nedokážete nájsť, tak nemôžete v ňom fungovať. A o tom som presvedčená a týmto smerom, keď pôjdem, tak verím, že by som sa mohla posunúť ešte ďalej. Sme pokryť ga, ke, sme si vymysleli, myslím si, že nejaký taký akože Good Angels Košice, že aj na dresoch sme mali ga, ke. Ale nejaký stres sme mali asi len, kým sme vstúpili na nejakú palubovku, lebo v tom momente som nerozmýšľal, či tu mám 200, 300, 500 divákov, alebo stres vyhrať, prehrať, proste idete na plné pecky a vôbec neriešite nejaký stres. Nikdy som nemala nejaké špeciálne rituály pred zápasom, ako niekto musí spať, musí toto papať, musí neviem čo, takže to u mňa nefungovalo nikdy. Ja som si šla takou nejakou prirodzenou cestou. Musím povedať, že mi nechýba ten basket, ako taký, ako šport mi vôbec nechýba, lebo to moje telo už si povedal, že nie. A Nechce sa vrátiť, to ti musí chýbať, toľké roky si to hrala, ale nechýba mi to, lebo tým, že ja som to dávala ako trénerka, nemala som nejak potrebu vyvíjať nejakú fyzickú silu a keď vidím hlavne, ako, čo som nakladala svojim dievčatám, tak by som si povedala, že toto by som asi nikdy v živote nezvládla, takže o to viac som bola presvedčená o tom, že mi nechýba. Ten trénerský post je naozaj oveľa, oveľa ťažší a musela som si uvedomiť, že ten level nejakého slovenského športu už nie je taký, ako býval kedysi. O to ťažšie to bolo, keďže tým, že som ten maximalista. Ale keď som sa dostala už na túto vlnu, tak som si to užívala a myslím si, že aj tie dievčatá dostali odo mňa to, čo naozaj potrebovali a že som dokázala aspoň z časti vrátiť to, čo mi ten šport dal a dúfajme, že v tom budem aj pokračovať ešte. Toto kaviareň bola
ešte pred 2 rokmi naša najobľúbenejšia. Chodili sme sem s dievčatami skoro po každom tréningu. Bol to taký náš rituál, a hlavne potom pred zápasmi, keď sme mali Euroligu alebo FIBA, tak sme si vždycky museli dať nejaký koláčik, kávu, tam vedľa bol náš stôl a zišlo sa nás tu 8 niekedy a naozaj to sú také spomienky, ktoré sa mi veľmi, veľmi šťastne vracajú a mám z toho doteraz veľmi veľkú radosť, tak by som to mohla povedať. A ešte občas sem zavítam za chlapcami, že pozrieť ich, ale už to nie je také, ako to bolo vtedy. Ja som meský typ. Musím povedať, že aj teraz, keď bola tá situácia, ktorá bola, tak mi chýbalo mesto ako také samotné. A Košice sa naozaj môžu pochváliť tým centrom a to je pre mňa také prísť, sadnúť si vonku na terasku, na kavičku cez leto je pre mňa úplne taký balzam na duši, takže veľmi rada. Možno na Alpinku občas zájdem na golf. Takže to sú také miesta, kde mám taký relax. Tak chvála Bohu, ja s negatívnymi reakciami nemám skúsenosť, čo sa týka týchto vecí, ale taká úsmevná príhoda. Boli so mnou 2 kamarátky, ktoré mám, ale úplne mimo basketbalu, úplne mimo športu a sa mi sťažovali, že nemôžu ísť so mnou po ulici, lebo išli sme a videla si, oni si šuškali, takže to sú len také milé. Ja hovorím, no tak to sú veci, ktorým sa nevyhnete a občas počujete svoje meno, ako hovoria, že to je, no ale naozaj, to je naozaj len taká príjemná záležitosť z tejto strany. V 16, keď som sem prišla, tak som väčšinou, ma teda tie staršie dievčatá zobrali do parady, a skôr som sa dostala do toho ich kolektívu staršieho a zobrávali ma koľko razy do jazzu ako 16-ročnú a chránili ma, takže mi ukázali aj takéto zákutia mesta a to sú naozaj také spomienky, ktoré veľmi rada na ne spomínam, že toto bol asi ten štart taký celý môjho života, že keď som aspoň chvíľku mala čas popri tom športe si užiť aj trošku ten iný život. Aj počas tej basketbalovej kariéry to naozaj fungovalo, takže aj tí športovci sa potrebovali odventilovať, aj teraz sa potrebujú všetci odventilovať, takže každý jeden a darmo hovorí, športovci nepite a neviem čo, myslím si, že tak keď toto niekto povie, tak určite klame. Košice a šport je veľmi ťažká situácia a ťažko sa mi hodnotí. Ja stále som len na tej jednej strane, keďže som športovec, ťažko sa mi hodnotí tá druhá strana, ale bohužiaľ nie je to len o tomto meste, ale je to celoslovenský problém a takisto ako som sa včera dozvedela, že Žilina skončila muži, že sa neprihlásia do ligy. To sú také drobnosti, ktoré naozaj smerujú k tomu, že ten šport na Slovensku nemá miesto. Je to profesionálny šport na Slovensku, nie je podporovaný nijak, nemá miesto na Slovensku. A keď sa nenájde nejaký odvážlivec, ako bol dlhé roky Jendrichovský, alebo pár iných v iných mestách, tak to naozaj fungovať nebolo, lebo tá podpora absolútne nie je žiadna od štátu, takže keď nemáte profesionálny športovcov, keď nemáte najvyššiu kategóriu, nemôžete mať ani mládež. Keď nemáte profesionálnych trénerov, ktorí budú trénovať tie deti, tak nemôžete mať ani tie deti. Myslím si, že tréner momentálne je veľmi najdôležitejší nejaký taký ten subjekt celej tej športovej verejnosti. Z čoho potom následne samozrejme môžu vyrásť tí mladí športovci. Basketbal mi dal jednoznačne všetko. Dal mi kolektív, dal mi hodnoty, ktoré v živote sú, myslím si, že v tejto dobe najdôležitejšie a takisto sa vytrácajú. Dal mi rešpekt, pokoru a dal mi aj to šťastie, ktorým som sa vlastne privolala, najmä tomu ten úspech. Lebo bez toho šťastia úspech asi neexistuje. Takže to sú podľa mňa najdôležitejšie veci a vlastne sú to všetky. Všetky tie veci, ktoré človek v živote potrebuje. A popri tom som si vedela aj zarobiť. Žila som v dobrej profesionálnej ére, kde naozaj ten šport bol taký, že ešte sa to dalo, dokázala som, takže som sa snažila nejak zabezpečiť. Takže ja naozaj len zhodnotím, že naozaj všetko.